Cestovná kancelária Hechter má v ponuke na túto letnú sezónu dané destinácie ako napríklad z gréckej pevniny je to Olympská riviera, Kateríny Parália a ďalšie stredisko Leptokária a na Chalkidikách je to stredisko Sarty na známej Sitónii. V týchto daných destináciách ponúkame ubytovanie v apartmánoch so ponukou stravovania individuálnou, alebo je možno si zabezpečiť aj polpenziu, alebo takisto aj hotelové ubytovanie s ponukou stravovania polpenzie. V týchto daných destináciách sú krásne pieskové pláže s pozvolným spadom do mora. Sú to veľmi obľúbené destinácie pre našich klientov, ktorí tam môžu vycestovať autobusovou dopravou alebo individuálnou dopravou. Pobyty ponúkame štandardne na 9 nocí, 10 dní, 12 dní aj s cestou. Čo sa týka pre tých individuálnych klientov, vieme im zabezpečiť presný itinerár, to znamená presnú trasu, vrátanie všetkých poplatkov počas trasy a takisto kontakty na delegátov, čiže keď prídu do daného miesta, môžu ich kontaktovať a oni im s radosťou pomôžu. V každom letovisku máme svojho vlastného delegáta, ktorý sa stará o všetkých našich klientov, ktorí sa prídu rekreovať. Takisto v prvý deň, ako náhle klienti prídu do daných letovisk, náš delegát im vlastne na infokoktély ich oboznámi s prostredím, takisto im povie o fakultatívnych výletoch, v ktorý deň sa konajú a aké sú v ponuke. Čo sa týka tejto pevniny, tak sú tam rôzne ponuky týchto fakultatívnych výletov. Spomenula by som napríklad Atény, Meteory, ostrovský Athos alebo Tesaloniky, takisto pirátske plavby alebo nejaké plavby loďou.